No, po tejto správe dáme zrejme zarobiť rozvodovým právnikom. Mnohí neverníci majú rovnaké osobnostné a fyziologické črty. Najviac neverných mužov pracuje v medicíne či informatike a ženy zase v odboroch. Toto je pre mňa šokujúce, že v odboroch také... Jednu tak, podpredsedničku poznám. Také, ale v odborárky, že by boli... No to nič. Sú najväčšie kapacity. Dobre. Neverníci majú zvyčajne dlhší prsteník, ktorý naznačuje väčšiu expozíciu testosterónu v maternici. Ja už nerozumiem ničomu. Vyššie hladiny testosterónu môžu ísť v dospelosti ruka v ruke s promiskuitou tiež. A čo sa týka... A čo sa týka farby vlasov, najviac podvádzajú ženy s blondiavými a muži s hnedými vlasmi. O sivačikoch tam nie je nič? Ja ti k tomu... Sivačikov nikto nechce, kamarát skúšal. Najhorší sú plešiví. Ja ti k tomu niečo poviem teda, potom. Ja mám dosť dlhý prostredník. Ale muži, no, to je iný. Prsteník, to je iný, ja som tento ukázala. To je si iný. Zvyknutá ukazovať ten mám. Mám, som aj blond a pritom som cnosť. Aj keď tomu mnohí nechcú veriť, ale sa mi stalo, keď som sedela v čakárni u lekára, jedna pani nás tak dívala, spoznala ma a hovorí, pani Feldeko, je to pravda, že máte vy 5 detí? A ja hovorím, áno, je to pravda. A ona hovorí, a to s jedným a tým istým chlapom? A hovorím, áno, tak s jedným. No to vás teda obdivuje. Tak si povedal, že s jedným, áno? Si sa nepriznala. Nie, na to zatlká. To je, že to... Budem ťa spomínať. Raz sme riešili v sedmičke takú tému, že najviac mimomanželských milostných vzťahov vzniká na pracoviskách. Mm-hmm. Že tam sa tak, ľudia ako spolu... Tak logicky. Logicky, áno. A Milan Lasica vtedy to komentoval tak, že preto sú nepracujúci dôchodcovia takí smutní. To je jedna žiačka mojej mamy otehotnela a čo mala 16 rokov a už ju potom vyšetrovali, že kto je to urobil a tak. A ona povedala, čo ja viem, no, mal také červenie trenírky. Ale že to bolo po známosti. Nedostatok sexu naozaj ako vplývať ťažko na ľudí. Ja som mal kolegu, konškoláka na vysokej škole, ktorý mal dlhotrvajúci vzťah, plný ako fyzickej lásky. A potom sa rozišli a on abstinoval. A chodil za nami a rozprával nám. Mne tak ľudia chýba sex. Mne tak chýba sex, že keby som bol zajačik, tak v lese vlci chodia pred mnou so stiahnutými chvostami. Ale ono určite platí, že čím väčší prsteník má ten neverník, tým väčší prostredník mu ukáže partner potom. Je tam istá súvislosť, to súhlasím s tebou. Ty si tu... Marian povedal, že není tam o sivovlasých, ale ani o čiernovlasých. Tak ja som bola taká potešená, lebo môj muž, keď za mladí mal, ale havranie, čierne vlasy, teraz už je taký striebristý. To ešte keď bol neverný. A ja mu hovorím, taká pyšná, hovorím, kukni, ty tu vôbec nie si v tejto zostave. Hovorím, tak ty si, asi mi bol, akože to sa teším, tak som bola taká potešená, on mi hovorí, nie, ja som z tej vernosti zošedivel. Ty sa na seba pozri, blondína. A ja som hovorila, no, ale tak od farby už som začala zahovárať, ale veď prosím ťa, to však sa farbím, to ja som odfarbená a tak. Nedopadlo to dobre celkom, táto hádka naša, lebo tak sa to vyvrbilo. Tak ani vám, milí diváci, neradím rozoberať túto poslednú tému teraz. Je pekný večer, nalejte si radšej po poháriku vínka. Ak máte chuť, súp do postele, v každom prípade sa k tomuto nevracajte. My vám prajeme pekný zvyšok večera a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa v rámci možností čo najlepšie. No.